Duševné zdravie na Slovensku bolo a je stále tabu. Už 20 rokov sa snažíme tento stav meniť. A musím povedať, že boli aj také časy, keď sme mali pocit, že to už celé zavrieme. Štatistiky týkajúce sa duševného zdravia na Slovensku sú alarmujúce, ale problém ako keby neexistoval. Téme nevenuje pozornosť štát ani verejnosť. Pre médiá je zaujímavá len keď sa bulvarizuje, no vtedy viac škodí, ako pomáha. Absolútnym výkričníkom je fakt, že jediná celoslovenská 24-hodinová linka dôvery musela pred 12 rokmi zaniknúť, hoci dokázala zachrániť až 70 životov ročne. Na nezábudku sa zabudlo. Ako to zmeniť? V prvom rade sme si pomenovali problém. Nezáujem. Povedali sme si, že ak chceme pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú, najprv musíme vyliečiť nezáujem. Najväčšiu prekážku sme tak obrátili na nápad a urobili sme kampaň o nezáujme. Práve cez nezáujem sme získavali záujem. Vytvorili sme web stránku, ktorá nikoho nezaujíma, s autentickými príbehmi, ktoré nikoho nezaujímajú. Na internete sa objavili banery, ktoré nikoho nezaujímajú. Vo videu sme ukázali šokujúce fakty, ktoré nikoho nezaujímajú. A takto sme nezáujem postupne menili na záujem. V ďalšej fáze sme zapojili celebrity. Toto video nie je o mne. Toto video totiž nie je o mne. Ich úlohou bolo preklopiť záujem zo seba na tých, ktorým sa žiadneho nedostáva. Kampaň ochotne zdieľali aj na svojich osobných profiloch, čo ešte zvýšilo jej zásah. Niektorí neváhali pridať veľmi osobné výpovede. Naša myšlienka sa tak dostala ku viac ako 500 000 ľuďom. Videá boli zároveň pozvánkou na verejnú zbierku Dní nezábudiek. Vďaka kampani sme vyzbierali o 10 000 eur viac než minulý rok, dokonca s nižším počtom dobrovoľníkov v uliciach menšieho počtu miest. Potešilo nás to, ale na obnovenie linky dôvery to nestačilo. Jediný, kto neprejavil záujem a ostal bokom, bol štát. Dobrý deň, pán Pellegrini. Preto sme na záver pripravili verejné video predsedovi vlády. Keď nám na konci roka tesne pred Vianocami zazvonil telefón z úradu vlády, skresla akási nádej, že linka môže zase začať fungovať. Musím povedať, že dodnes v líge nechápeme, aký zázrak sa vlastne udial túto jeseň. Kampani s miniatúrnym mediálnym budžetom sa podarilo vyvolať záujem ľudí a dokonca sa už technicky pracuje na spustení oživenej linky dôvery Nezábudka. Ďakujeme za prejavený záujem.